Čaute, pani, máme tu tak ďalšie video. A keď nedám jeden gól, tak musím urobiť 10 klikov. Čiže ideme na to, máme na to 10 striel. Takže je tu so mnou kamoš Roman, on tiež natáča. Tyčka rovná sa 5 klikov. Takže bude tu robiť, natáčať, takže aj to nám nevadí, ideme kopnúť prvý priamy kop s našou loptou. 5. Dali sme 5 klikov, lebo sme nedali gól. Tak prvý priamy kop sa nepodaril, bola to tyčka. Aj podľa mňa by si lopta nová zaslúžila ešte jeden priamy kop. Bohužiaľ, to kopol môj kamoš Roman. Zase som nedal gól, čiže ideme ďalších 5 klikov. No a dali sme gól. Takže mňa už nezostáva nič sa s vami rozlúšiť. Už dajte veľa like, odber a ja sa s vami lúčim. Čiže odletela mi trošku ďalej. To je jedno foto. Tak budem kopať nakoniec 5 priamkov, lebo neviem, čo robiť. Čiže môj tretí priamak. Môj tretí priamak skončí tyčkou. Ideme zase 5. Dobre. Ideme aj tretí pokus. Nie, štvrtý pokus. Zase som nedal gól, čiže ideme ďalších 5 klikov. 2, 3, 4, 5. Čiže posledný pokus. Musím dať gól. Už máme kameru nastavenú na bránu a ideme prvý priama. Máme tu aj, no. Keď nedám gól, tak ja neviem. A ja nedávam gól, takže musím 5 drepov. Nedal som gól. Ideme ešte jeden bonusový, ale musím dať 5 klikov. Máme ešte jeden bonusový. Bonusový život. Dobre. Ty robíš sa na schvál. Dobre, teraz fakt bonusový život. Takže teraz, keď dám gól, tak musíte dať, Roman. keď dám gól, tak musíte like a odber. To natáča on na svoj mobil. A teraz ideme kopnúť ďalší priamy kop, ale musím ešte tých 10 rokov. Like a odber a bude taká špeciálna hudba. Počkaj! Gól! Počúvajte šampiónny hudbu. Dáte like a odber. To bude všetko.